Problematiku priečnej vodnej prekážky máme za sebou a momentálne sa nachádzame pri červených kolíkoch, ktoré nám označujú pozdĺžnú vodnú prekážku. Momentálne sme dostali loptu do pozdĺžnej vodnej prekážky. Môže to byť rôzny kaňón, prípadne nejaká záchytná zóna pre dažďovú vodu. Momentálne však máme zase možnosť, alebo opäť všetky možnosti tie, ktoré boli pri priečnej vodnej prekážke. Pozdĺžná vodná prekážka nám poskytuje ešte jednu možnosť naviac, a to je dropnúť si ju na dĺžku 2 palíc nie bližšie k jamke. Decide where the ball crossed the line of the 2 red posts, which is here. You put in a T to indicate the position, and then you can drop out by 2 club lengths. 1, 2, and making sure that the 2 clubs are not closer to the pin, you indicate the position again with another T, and now you are free to drop the ball in this area, not nearer to the hole. 1 penalty shot and you can play on. Môžeme túto celú akciu zopakovať aj z opačnej strany, pretože nám v podstate dovoluje polomer, čiže nebližšie k jamke, ísť aj na druhú stranu. Z týchto možností, ktoré sme uviedli, či už pri priečnej alebo pozdĺžnej vodnej prekážke, si hráč vyberá vždycky len jednu, tú, ktorá sa mu najviac hodí. Thank you, everybody. Certainly hope that you've understood this basic rule of golf. Very important that you do, because your ball is going to be in this situation sooner or later. Hope you've enjoyed today. See you next time. Bye-bye. Na záver jeden malý tip, akým spôsobom si vylepšiť alebo rozšíriť pozíciu dropovania alebo dropovacej zóny. Využívajte najdlhšiu palicu, ktorá sa nachádza vo vašom begu. V mojom prípade to bol driver. Pokiaľ využívate driver, zväčšite si plochu a môžete dropovať loptičku na širšej ploche. Ďakujem vám za pozornosť a prajem príjemný zvyšok dňa.